S postupným uvoľňovaním obmedzení proti šíreniu koronavírusu sa do tréningového procesu vracajú aj ďalšie žiarské športové kluby. V minulých týždňoch sme vás informovali o tom, ako fungujú žiarské športové kluby počas karantény. Po uvoľnení opatrení sa do tréningu vrátili futbalisti, atleti a karatisti, kým postupne pribudli hokejisti, HK Sporttrend či volejbalistky. Aj basketbalový klub sa vrátil k tréningu vonku a práve tohto klubu sa týkajú informácie, ktoré minulý týždeň uverejnila Slovenská basketbalová asociácia. SBA uverejnila podrobnosti projektu, ktorý umožní dohratie sezóny v mládežnických kategóriách. Ako uviedol prezident Slovenskej basketbalovej asociácie Miloš Drgoň. Náš projekt v prvom rade počíta s dobrovoľnou účasťou každého jedného družstva. Ak klub, ktorý nemá sídlo v mieste konania turnaja pozvanku od HKSBA na záverečný turnaj príjme, tak mu budú pokryté náklady na ubytovanie a stravovanie v rozsahu plnej penzie počas jeho hracích dní. Družstvám zároveň bude prináležať dotácia pre účastníka majstrovstiev Slovenska vo výške obvyklej z predošlých rokov. Ak bude projekt schválený, mali by sa v Košiciach odohrať záverečné turnaje mládežnických kategórií o tituly majstrov Slovenska. Košice boli zvolené aj preto, že 18 z Rusiev, ktoré by mali štartovať na turnajoch, sú práve z Košic a z okolia. Všetky turnaje by sa mali odohrať v priebehu júla. Od 6. do 8. júla to bude turné žiakov a žiačok U14. Od 10. do 12. júla by mali súťažiť kadeti a kadetky U17. 13. až 15. júla sa na turnaji stretnú mladší žiaci a mladšie žiačky U13. 17. júla až 19. júla sa na záverečnom turnaji stretnú starší žiaci a staršie žiačky U15. 20. až 22. júla bude turnaj starších minižiakov a starších minižiačok U12. 24. až 26. júla sa na turnaji stretnú juniori a juniorky U19. Na väčšine turnajov by sa malo zúčastniť 8 družstiev a až na juniorov sa bude hrať vyraďovacím systémom. Tento projekt bol v súčasnosti poskytnutý na pripomienkovanie, až po jeho schválení sa dozrieme viac podrobností. Osobne som však optimista a verím, že naša mládežte v tejto sezóne ešte zahra, uzavrel prezident Slovenskej basketbalovej asociácie Miloš Drgoň.